Dobre, ahojte ľudia. Mal by sa... No, dobre, je tu môj kamoš Bart. Je tu môj kamoš Bart a máme dosť dobrý spawn, musím povedať. Ja sa nepáčim. Prečo? Tu máme drevo. Naše kráľo. A prečo sú to veľa, tu toľko veľa? Čo? Nič. Konečne budem mať desy. Čo? Máš sa zničiť, alebo? Ne. Uhle! Tu mám crafting. Máš mapu? Desy. Desy? Nepoviem. Tajne. No, kde si? Mapa, kamu? No, vidím tvoje meno. Kde si? Vidím. Endumer! Jak sa som? Adam, ja nič nemám v ruke, hej. Hej, spolupracujeme, spolu. Okay. Tu máš crafting. Chcel si robiť dve craftingy a stačilo mi urobiť sekelku. Čo ti stačilo robiť? Sekelku. Máš dve sekelky, alebo dve drevo mi dáš také? Drevo máš tam si nakaž. Môžem si dať tak, ja nemám štíčku. Kde si? Ukáž. Tu nakopím, v kejvku. Kde? Tam, kde si. Nie, ty máš uhlie. Kde si? Nepoviem ti. Ja viem, kde si. Tu si. Za to, že si mi to nepovedal! Ty chceš ísť po mne? Ja. Daj mi také drevo. Ja nemám drevo, ja mám iba drevené nástroje. Alebo sekeru. Sekeru potrebujem. Keď ma teraz hitneš, no ťa hitnem 50 krát. Tak. Nepchaj sa mi do cesty. Hej! Vráť mi to, lebo ťa budem... do konca tvojho života. Spadni! Ne! Dám ti to. Naval. Hej! Kde si? Naval. Si kanáltou. Dám mi aspoň crafting table. Už som ti ho dal. Ale ty si ho zase zobral. Ja mám iba jeden. Veď si ho vykraftiť, vieš kraftiť? Ne. Abo ja ti budem kraftiť veci, poď za mnou a ti vykraftím dačo. No, bravo, ničíš drevo, konečne. Po 50 rokoch sa ti to podarilo. Daj to spawnujte dokumenta UF. Prečo? No, nechápam. Dobre, ja tu mám nejaké uhle. Ja som myslel, že to je City. To bola urážka? Pokľavam, že vyzeráš pekne. Bo krávy vyzerajú skladade. To vyzeráš škaredne? Krávy. Ja som si myslel, že to je City. No, môžem vystúpať hore. Hodím ti veci a ty mi vykraftiť, bo na tomto sa neviem craftiť. Ok. Ja viem na novšej verzii, bo ja mám najnovšiu. Ja len berem také uhlie, hej. Kde si? Tu na tej hore. Dobre, tam, kde ideš som. Mám strašne veľa... Čo to je? Uhle. Vykraftuj mi kamene, dobre? Kamenné nástroje, alebo? Kamenné nástroje. Najprv vykraftujem sebe, hej. Ale kde si? Tu. Ja za chvíľu budem v kamene nástroje. Aj tebe urobím. Vacej ani drevené. Čo? Ja zatiaľ ani drevené. Dáš mi drevo? Potrebujem tyčky. Ja potrebujem tyčky! A neurobiš potom. Áno. Kde si? Máš mapu. Ty si na... No dobre, máš pekný rozhľad, vidíš ma isto.
Pozri sa na tú. Vidím ťa stane. Teba nevidím. Tam skáčem. Otoč sa, tam skáčem. Ja. Tam, po toho crafting table, ti teraz mávam. Teraz idem dopredu a teraz dozadu. Skoč, nezabije ťa to. Fakt? Hej, som to raz skúšal. Vidíš? Teraz ťa môžem zabiť. Ne, prosím, ne. Nie, ja nemám meso. Donesieš mi meso Ne. a ja ti... Iba keď mi ty A ja- vykraftíš. Dobre, teraz si vykraftím a ty mi dáš meso. Skrej. S bečkom. Je to je? Ideme veci. OK. Aj crafting? Potom. Mám vybitú baterku. Ale aj tak máme hľadci. Dobre? Dobre? Mali sme tu trošku menší problém. Hej, čo robíš? Nie, ja ti to už vykraftím. OK. Dám ti do tej pauzy dneska. Dáš mi Pokloncami. Ja ťa zabijem rukou. Tu máš, lekno. to, co je. Ešte to je. No? Choď preč. To je už moje miesto. Ej, nehrajem. No dobre, ja ti vykraftím veci zatiaľ. Drevené si hovoril, ne? Ne, kamene. Ľudia, napíšte do komentáru, že či povedal môj kamoš drevené, či kamenné. Kamene. Ok, chceš kamenné, máš kamenné. Meč, ne sekerku. Meč? Áno, Sekerka je lepšia, ale... Aha. Musí lopatu. Aha, Nie! co? Som minul svoje všetky. Hoď mi ich. Spory na lopaty. Hoď mi ich. Čakaj. Hoď mi meč a kompas. Meč a kompas. Ale počúvaj, ty si mi slúbil, že mi dáš za to meso. Áno. Ti donesem meso, kde pozabíjam pár týchto. OK. No tak dúfam, že ma neskončí. Idem, to bylo. Choď! Daj mi meso, bo umriem. OK, idem ti. Choď. Už mám postavený barák. Už viem, kde si postavíme barák. Toľko ti stačí, páne? 2. Viac. OK. 8. 8? Keď to nedáš do 1 minúty, no tak neviem, čo s tebou bude. Asi si ťa dám na obed. Díky. Jak díky. Dobre, toľko stačí, môžeš mi to priniesť. Ale to nie je všetko, čo potrebujem som. Mám také, že by sme si mohli urobiť kamenný barák. Lebo tu nám máme strašne veľa kamene a tu nás si urobíme ten barák. Dobre? Ty ja sa akurát môžem zabiť. Mňa? Nie, prosím! Prosím. Ale uloviť všetko, co ja chcem. OK. Počkaj, sa napapám, hej. Ňam. Kliknem? Ja kliknem? Nie, prosím. Rázi, Kamo! iba rád. Ja mám málo. Co? Ja mám málo. Keď Nie, kamo, prosím, urobím čokoľvek, povieš. Sľubuješ cokoľvek? Sľubujem.
Okay. Potrebujem, Aj keď zomres? potrebujem ešte meso, prosím. Asi. A co sa ne... Nie! Prečo? Jak? Bo... Nie, kamo! Ma chcel zabiť, Kamo, takže... prosím, zostaň tam, prosím. Je noc. Ale tam sa nespawnujú. Daj si inventár a tu máš kde mapu. My nemáme mapu. Safra. A safra. A Je safra. noc. Ja viem, kde si. Mám ťa. Sice nevedím, že kam idem, ale týmto aspoň vyskakať. Tu musím zničiť. Jak si dám... Keby si ma oslobodil, Co? Jak by som ťa oslobodil? už ťa mám. Jak Ale, sa- kamo, jak- dáš mi veci, prosím. Ty máš moje lopaty, daj mi všetky lopaty. Jednu si môžeš nechať, ale daj mi všetky lopaty. A mi urobíš Robím domček, ti- aby ti nemohli pristaviť, dobre? Dobre. Aj sekerku mi daj. Sekerku. Jak sa dáva? Jak sa... Fialová. Dajte... Kamene. Kamene sú moje, aj tyčky sú moje. Počkaj. Nie. Aj tyčky sú moje. Okej, to... Dobre, daj mi kamene, tyčky a meč. Kamen, tyčky, meč. Daj. Dávaj. Počkej, ja nemám meč? Vadí? Ja nemám meč. Veď mi to vyhoď všetko. Kamo, daj mi meč. Dobre, a daj mi ešte cobblestone. Čo robíš? Ale tu sa nemohli pristaviť. Idem za tebou, môžem? Asi, uvidíš. Nie, prosím, nesadzuj ma. Urobím čokoľvek. Cokoľvek. Áno. Hej! Ty mi nemáš cobblestone. Ja som v bezpečí. Vesí. Ne. Ja mám ešte 4. To musím využiť. Kamo, prosím. Urobím čokoľvek, keď teraz prídeš ku mne. Čokoľvek. Teba som chcel dať dole! Ľudia, my vás zavoláme, keď bude deň.